Vouch 350 AC, kandidát z Číny, ktorý sa snaží postaviť motorkám, ako je Yamaha MT-03 alebo KTM Duke 390. Poďme sa spoločne pozrieť na to, čo dokáže v tejto veľmi silnej konkurencii ponúknuť. Srdcom motorky, radový dvojvalcový motor o objeme 322 kubických centimetrov, ponúka vo svojej podstate výkon 30 kW, čo je nejakých 41 koní a ponúka taktiež krútiaci moment 31 Nm. Krútiaci moment ten vrcholí na hranici 8500 otáčok, zatiaľ čo výkon vrcholí na hranici 10500. Nenájdeme v ňom žiadne elektronické vychytávky, žiadnu trakčnú kontrolu, žiadne palivové mapy. K jedinej elektronickej výbave sa dá pripočítať vstrekovanie paliva Bosch a klasické vlastne už povinné ABS na prednom kolese. Pokiaľ by sme pokračovali vo výčte zvyšnej elektronickej výbavy, musíme spomenúť LED-kový 7-palcový displej, ktorý sa nachádza v prednej časti, LED osvetlenie a tým vlastne končíme, čo sa týka elektroniky. Jednoduchý motor prináša ale veľmi veľa zábavy. Jeho obratnosť, dá sa povedať taká živosť v celom otáčkovom spektre, tu musím vypichnúť hneď takto na úvod. Zaberá, dá sa povedať, už od voľnobehu, takže od nejakých tých 2000 otáčok. Ten motor má chuť zrýchlovať, najlepšie sa však cíti okolo 4000 otáčok, kde prichádza jeho najväčšia sítosť. Toho výkonu síce je deklarovaný na 10 500 otáčkach, ja by som povedal, že to je o nejakých 1000 až 2000 otáčok, 1000 otáčok menej, pretože už pri tých 10 500 otáčok sme veľmi ďaleko v červenom otáčkovom spektre a podľa môjho názoru sa motor už úplne necíti najlepšie. Prichádzajú aj vibrácie, ktoré začínajú v 7000 otáčkach. Taktiež zvuk už začína byť taký sitejší, športovejší, ale už na tých 10 500 otáčok to už není ono a už podľa ucha sa dá počuť, že ten motor není úplne vo svojej najlepšej rovine. Máme tu bodný chladič, ktorý je ukrytý za pekným krytom a taktiež vlastne tu nejaký ozdobný kryt doplňa tú časť chladiaceho elementu. Motoru sa nedá asi vytnúť nič, ani čo sa týka vzhľadu. Veľmi pekné spracovanie takej tej masívnejšej konštrukcie a napojenie na loncín, to už bolo spomínané niekoľkokrát aj v našich testoch. Motor ústí do vysoko vyvedeného výfuku, ktorý je blízko sedlu a mne evokuje trošku Ducati Monster 696, ktoré mali výfuk taktiež v podobnom duchu. Za to dávam plusové body. Cieľová zóna pre motorku ako je Vouch 350 AC je rozhodne nejaké takéto prostredie mestskej zástavby, kde to všetko hrá. Ovládanie, príjemná prevodovka, dobre dostupné všetky ovládacie prvky. No a tak ako motorku sám výrobca prezentuje v mestskej premávke, kde nejaký mladší človek naskočí na motorku, kúpi si kávu, ide niekde si posedieť s mobilom. To je presne prostredie pre túto motorku. Napríklad aj tu zobrať si motorku do práce, do nejakého IT centra, ako máme tu pred sebou. Na dochádzanie do práce skvelá voľba.